Dobré ráno, priatelia. Ťažko sa mi budú hľadať teraz slová, ale nebudem vulgárny, ale úprimný. Stojme spolu aj za Ukrajinkami a Ukrajincami pri obrane ich kultúry a krajiny. Sláva Ukrajine! Počúvaj ma ty, progresívna rohoška. Chcel som ťa nazvať teliatkom, ale to by som urazil všetky zvieratká, za ktoré sme bojovali. Za tú tvoju pravú ruku by som ťa okamžite, ale že okamžite nechal postaviť pred sudcu, bez myhnutia oka. Ty si vlastne uvedomuješ, čo ty vykrikuješ, čo ty čítáš na tom pódiu. Sláva Ukrajine. Propagovať tu nejakého Banderu, Šucheviča, nacizmus, fašizmus na Slovensku. Si ty normálna na tú hlavu? Podľa mňa nie. Ale keď sa vám to tak páči, toto vykrikovanie Sláva Ukrajine, tak si zober tých tvojich kumpánov, tých, ktorí ťa podporujú, zober si aj tých hercov, všetkých komediantov a páďte do riti na tú Ukrajinu. Tam si postavte nejakú tribúnu, ale na tej ulici, ktoré ulice boli pomenované týmito menami, Bandera a Šuchevič. Dobre? Tam si vykrikujte a robte si čo len chcete, ale nie na Slovensku. Ty, vieš čo si. Pekný deň. Čaute.